Keď sa povie telemedicína, niektorým sa v mysli vybavia aj také smart náramky, ktoré merajú tep, prípadne saturáciu alebo teplotu. No toto odvetvie zďaleka netvoria len senzory, ktoré merajú vitálne funkcie ľudí, ako je aj EKG. Za všetkým je totiž najmä prenos získaných údajov i v reálnom čase na správne miesto, napríklad aj priamo k lekárovi. No a druhou významnou podmienkou pre telemedicínu je aj dôležité spracovanie a vyhodnotenie získaných údajov. Ide pritom o odvetvie, ktorého sa už tiež začína vo väčšej miere dotýkať aj umelá inteligencia. Nové možnosti práce s pacientami otvára lekárom aj telemedicínske riešenie Telemon z dielne slovenského Goldman Systems. Aplikácia, ktorá premení mobilný telefón na zdravotnícke centrum, zbiera údaje vitálnych funkcií. Telefón sa pritom spája so zariadeniami, ktoré merajú teplotu, váhu, ale aj EKG, tlak či okysličenie, prípadne cukor v krvi. Aktuálne v našich aplikáciách, či už tých, ktoré sa dajú stiahnuť cez aplikačné obchody Google Play alebo App Store, podporujeme niekde cez 50 rôznych zariadení, čiže tá škála sa nám medziročne zväčšila. Namerané údaje môže mať k dispozícii aj ošetrujúci lekár opäť cez manažment aplikácie Telemon, čím získa lepšiu predstavu o stave pacienta. Novinkou pri slovenskom systéme je najmä to, že sa už stal plnohodnotným pomocníkom zdravotníkov. Získal medzinárodný certifikát zdravotníckej pomocky, čo je pomerne významný milník. To znamená, že vieme sa presunúť z prostredia alebo z projektov o použití vo forme klinických štúdií do úplne tradičného štandardného používania tejto zdravotníckej pomocky, tohto softvéru, týchto aplikácií. Telemon nie je len úložiskom nameraných údajov. Pridaná hodnota prichádza v inteligencii, ktorú mu chcú vývojári stále zvyšovať v budúcnosti aj cez experimentálny vývoj nadstavbového modulu. Budeme implementovať algoritmy, ktoré budú vyhľadávať v kombinácii dát rôznych vitálnych funkcií, len tieto akoby pomerne jednoduché vitálne funkcie alebo fyziologické funkcie vo vzájomnej akoby súvislosti umožňujú vytvárať nové paterny a hľadať nejaké rizikové oblasti, zhoršujúce sa trendy a práve sem bude mierený vývoj umelej inteligencie. Telemonu sa otvárajú nové možnosti využitia telemedicíny i v zahraničí, keďže už získal medzinárodný certifikát uznávaný v Európskej únii a rešpektovaný v globálnom svete. Môže sa tak stať naozaj silným a uznávaným nástrojom v starostlivosti o zdravie.